spokojný som, pretože vyhralo veľa mojich spolužiakov, hlavne Cingel. Jeho film sa mi extrémne páčil, zimomriavky som mal strašne dobrý pocit z toho išiel, taký dobrý feeling mám z toho. No tak, bol to prvý film, ktorý som robil, takže celkovo práca v tíme bola akože dosť poučná a dosť mi to akože dalo. Už sme zistili, aké boli chyby, čo bolo dobre, čo bolo zlé, takže dalo mi to dosť.